train track, way back going track. Oh, $10 wasn't fast. You're picking, oh, bought my jacket and a snapback. Your dad's black Honda was on payback. Oh, three stacks on the playback. I'll do it all again. Dýchovej hudby železiarní Podbrezová Jánom Jenčom, ktorého som stretol v sobotu na 40. Ja tanzt in der Unterhose dazu, Trosskut. Očakávajú. Toto sú peniaze, ktoré môžu prísť k nám, ale ďalšie vraj môžeme ušetriť? Nedostatočná spolupráca v oblasti.